Vítajte na kanáli Frutislava, ktorý sa venuje vedomému spôsobu života. A k vedomému životu nepochybne patrí aj vedomé zrodenie alebo vedomý pôrod. A preto ma ako ďalší hosť na môj kanál napadla jedna úžasná bytôstka, ktorá sa práve takýmto problematikám venuje. A to je Ľudmila. Ahoj. Ahoj. Som veľmi vďačná za vaše pozvanie. Super. A ja som rada, že si ho prijala a aby som nerozprávala za teba ja, tak by som sa ťa v prvom rade chcela opýtať, keďže hodila som ti tam aj také meno, že Ľudmila Láskavý pôrod, aby si nám priblížila, čomu sa teda konkrétne venuješ. Áno. Tak ja sa venujem vlastne príprave rodičov na láskavé zrodenie ich detí. Venujem sa vlastne kurzu hypnopôrodu a takýmto spôsobom vlastne vediem tých rodičov, aby sa naozaj pripravili na to krásne zrodenie ich nového potomka. A okrem tohto sa vlastne venujem tiež laktačnému poradenstvu, takže pomáham ženám s dojčením a zároveň som vlastne aj dúľou pri pôrode. Takže sprevádzam tých rodičov naozaj celým tým procesom toho zrodenia a zároveň vlastne aj pokračovania s tými detičkami. Prvá otázka, ktorá mňa napadá pri niečom takom je, čo ťa k tomu priviedlo? Aké životné okolnosti? Lebo určite vieme, že to nie je také typické povolanie, ale skôr asi ja to vnímam ako také poslanie. Čiže čo ťa k tomu priviedlo, že si sa niečomu takému začala venovať? Áno, tak ja som sa vlastne pôvodne venovala niečomu úplne inému, ale keďže vlastne prišlo to prvé tehotenstvo, tak tam som vlastne začala študovať rôzne materiály, rôzne knihy, pozerala som si rôzne videá, prednášky, ako vlastne sa pripraviť na pôrod a tam som vlastne pochopila dôležitosť toho, aby ten pôrod bol čo najkrajší a najlepší nielen pre tú ženu, ale celkovo vlastne pre tú rodinu. A tam som sa vlastne dostala aj k tomu hypnopôrodu. A však vtedy som vlastne to všetko až tak do hĺbky nepochopila, ako to celé funguje. To nastavenie ženy a celé to fungovanie toho tela a mysle. No, ale vlastne túžila som po tom krásnom prirodzenom pôrode už počas toho prvého tehotenstva. Avšak, keďže som to až tak dobre neuchopila, tak ten prvý pôrod nebol tak celkom podľa mojich predstav, ale tam som vlastne zažila niečo, čo som si jednoducho potrebovala zažiť, aby som naozaj to potom do budúcna už spravila inač. Nápodobne. Áno. A to prišlo vlastne s tým druhým tehotenstvom, kedy som vlastne sa znova dostala k tej knižke Hypnopôrod. A keď som si ju znova prečítala, tak tam mi to vlastne všetko začalo dávať zmysel. Poskladalo sa mi také doslova puzzle. A v tom druhom tehotenstve som sa začala už pripravovať podľa tejto metódy naozaj naplno. A pripravovala som nielen svoje telo, ale aj svoju myseľ na naozaj krásny, láskavý pôrod. A ten druhý pôrod bol naozaj úplne diametrálne odlišný od toho prvého. A ten prvý bol vlastne taký klasickejší, tak ako to vlastne ženy častokrát prežívajú. Avšak ten druhý bol úplne jednoduchý, hladký, rýchly a vedela som to vlastne úplne krásne prežívať a bolo to naozaj niečo neporovnateľné s tým prvým. A na základe tejto skúsenosti, že som na vlastnej koži zažila, ako ten pôrod môže naozaj úplne ináč vyzerať a ako ho tá žena môže úplne ináč prežívať, tak som sa rozhodla, že vlastne budem ukazovať aj ďalším ľuďom, rodičom túto cestu. A tak som sa vlastne dostala k lektorstvu, kurzu hypnopôrodu a k tým ďalším vlastne veciam, ktoré som už spomínala. A ako dlho sa tomu venuješ? Tak táto cesta vlastne začala už po tom mojom prvom tehotenstve a pôrode. Tej som vlastne začala robiť nejaké e-booky a postupne vlastne až po tom druhom tehotenstve a pôrode som sa vlastne vyškolila za tú lektorku hypnopôrodu a takisto aj za laktačnú poradkyňu a neskôr, keď vlastne detičky už boli väčšie, tak vlastne začala som sa venovať aj sprevádzaniu pri pôrodoch. Takže moja dcerka má teraz nejakých 6 rokov aj niečo, takže približne toľko, tak viacej naplno. Dobre, a čo mňa tak napadá, keď si predstavím, že som človek, ktorý o takýchto veciach v živote nepočul, mám proste predstavu, že pôrod je stresujúci, bolestivý a tak ďalej a tak ďalej. Teraz si mi niečo naznačila, tak
Vieš mi tak skrátke povedať, že ako taká príprava na takýto vedomý a nazvime radostný pôrod vyzerá? Mhm. Tak myslím si, že je dobré začať už pred počatím. Naozaj pripravovať sa aj napríklad po fyzickej stránke, aby naozaj to telo bolo pripravené naozaj zdravo prejsť tým tehotenstvom a pôrodom a takisto nastaviť aj tú myseľ a pokračovať v tom aj v tom tehotenstve. A ďalej sa venovať tomu, aby naozaj to telo bolo zdravé v dobrej kondícii a zároveň vlastne nastavovať tú svoju myseľ. A preprogramovať rôzne staré programy, ktoré sa na nás tlačia, napríklad z médií, že aký je vlastne ten pôrod, aký musí byť v úvodzovkách. A vlastne nastaviť sa na to, že naozaj ten pôrod môže byť nádherná udalosť v živote ženy a celkovo vlastne v tej rodine. A nemusí to byť vlastne ani bolestivé, ako sa to väčšinou vlastne traduje, že takto to musí byť. Ale naozaj to môže byť jednoduchý zážitok, ľahký, hladký a môže to byť proste naozaj až orgazmický zážitok. Žena pri pôrode môže zažiť naozaj až slastné pocity. A ja som to tiež vlastne takto zažila pri tom druhom pôrode, kedy naozaj na mňa prišli tie vypudzovacie vlny, tie tlaky a ja som naozaj cítila až takú slasť, keď vlastne to bábätko prechádzalo cez tie pôrodné cesty. Takže toto sa snažím ukazovať tým rodičom, že keď sa vlastne naozaj kvalitne pripravia na pôrod po rôznych tých stránkach, tak naozaj môžu zažiť nádherný láskavý zážitok, ktorý vlastne z ktorého môžu čerpať naozaj do ďalšieho života a je to proste zážitok pre celú rodinu. Nielen pre tú ženu, ale aj pre toho muža a takisto vlastne aj napríklad pre staršie deti, ktoré toto môžu zažiť s nimi. No, to si teraz spomínala takú zaujímavú tému, že pre toho muža. Ako sa k tomu stávajú muži? Sú čím ďalej tým viacej otvorení, možno tomu sa aj zúčastňovať takto aktívne na tom pôrode? Aj tehotenstve? Áno, určite. Áno. Presne takéto mám vlastne skúsenosti aj s mojimi klientami z kurzu, že napríklad niekedy žena mi dopredu povie, že ale môj muž proste sa až tak tomu nevenuje, proste nie je do toho nejak zaangažovaný do toho tehotenstva a pôrodu a má nejaké iné nastavenie, ale keď vlastne príde na kurz a tam dostane naozaj množstvo informácií a ukážem im, akým spôsobom to ide aj inou cestou ako klasicky, tak mnoho mužov naozaj sa preorientuje a naozaj je potom krásnou oporou ten muž pri tom pôrode. A tiež z toho majú krásne zážitky. Čiže čo by si poradila takým ženám, ktoré povedia, že môj muž teda vôbec nie je v tomto smere nejak aktívny, len ho dotiahnuť aspoň na ten prvý kurz? Tak určite mu poskytnúť nejaké informácie, aby skúsil sa na to pozrieť aj z inej strany a aby vlastne ženy sa tiež otvorili a vyslovili to, čo vlastne cítia, to, čo potrebujú. Lebo mnohé ženy častokrát nepovedia tieto svoje pocity, ako by to chceli prežiť, ako sú nastavené, ako by si to prijali. A radšej sa vlastne podvolia rôznym takým tým štandardom v spoločnosti. Ale je veľmi dôležité, aby ženy vlastne vstúpili do tej svojej sily a aby vlastne sa vydali na cestu, ktorá je pre nich tá najlepšia, ako to oni cítia. Lebo mnoho žien by aj chcela možno napríklad aj ten domáci pôrod alebo ísť do nejakej inej pôrodnice, nielen do tej najbližšej, ale jednoducho to nepovedia a potom proste tá ich cesta nemusí vyzerať tak, ako by si prijali. Takže naozaj je veľmi dôležité byť úprimný v prvom rade k sebe samej a potom vlastne aj k tomu okoliu, aby naozaj tá cesta ich mohla smerovať k tomu vytúženému cieľu, k tomu snu o tom láskavom pôrode. Čiže aj to je niečo, na čom môžeme začať pracovať ešte pred počatím. Vedieť odkomunikovať seba a svoje potreby ako ženy. Naozaj naučiť sa pracovať s tými mužmi, aby nám boli oporou však. Áno, presne tak. Je to vlastne práca aj na tom vzťahu celkovo. A ty funguješ, keby teda niekto mal záujem
sa s tebou nejakým spôsobom kontaktovať. Momentálne asi funguješ skôr online, podľa toho, čo som pochopila. Áno, teraz momentálne vlastne som zo Slovenska, takže neviem vlastne nejako poskytovať osobné služby, ale fungujem vlastne online. Takže ak by sa niekto chcel prihlásiť do kurzu, tak viem vlastne poskytnúť online kurz. A keď si na Slovensku, teda zaznela tam taká téma, že domáce pôrody, sprevádzaš ženy len počas domácich pôrodov alebo aj počas pôrodov v pôrodnici? Tak zameriavam sa radšej na tie domáce pôrody, pravdu povediac, ale samozrejme pokiaľ žena proste ma osloví a sadneme si a chce vlastne ísť do tej pôrodnice, tak samozrejme je to aj táto možnosť. A neuzatváram sa predtým, ale mám radšej tie domáce pôrody. Aj ja. Tak troška možno zabrdíme do tejto témy, lebo to je podľa mňa téma, ktorá nie je veľmi komunikovaná, keďže je taká mimo hlavného prúdu, povedzme. Chcela by som sa ťa opýtať, mňa napadla taká otázka. Asi sa to častokrát predostiera ako niečo, čo je nebezpečné a proste len nejaký samovrah sa môže do niečoho pustiť a tak ďalej, ale ja predpokladám, že ty ako človek, ktorý sa tomu venuje profesionálne, na odbornej úrovni, nazvime, tak určite máš naštudované aj nejaké štatistiky. Nakoľko je ten domáci pôrod, lebo podľa mňa, mne to tak hlavy aj zo srdca vychádza, že domáci pôrod bude práve že menej nebezpečný a bude mať nižšie riziko, či už pre matku alebo pre dieťa, ako tie pôrody nemocničné. Len podľa toho, čo vidím. Ale nemám to samozrejme naštudované, preto sa pýtam teba. Sú nejaké takéto štatistiky a čo hovoria pre domáci pôrod? Áno, tak priznám sa, ja veľmi sa nevenujem číslam, takže nejaké presné štatistiky tie neviem povedať, ale tiež vlastne z toho, čo vidím, nielen vlastne z vlastných skúseností, ale celkovo vlastne na Slovensku, ale aj vo svete, tak naozaj tá miera komplikácie je oveľa nižšia pri tom domácom pôrode ako v nejakom nemocničnom. Pretože proste žena v domácom prostredí má úplne iné to prostredie, úplne iné nastavenie. A nie sú tam vlastne prítomné rôzne faktory, ktoré ten pôrod častokrát naozaj veľmi skomplikujú. Takže pokiaľ vlastne ako žena zdravá... Poďme si taký príklad pre človeka, ktorý je úplne mimo tému. Povedzme, že čo sú tie faktory, ktoré v nemocnici ten pôrod komplikujú? Áno, tak už len to prostredie, to neznáme prostredie a neznámi ľudia. A človek je vlastne nastavený tak, že vie fungovať v dvoch stavoch. V stave pohotovosti a v stave pokoja. V stave pohotovosti proste všetko funguje v našom tele tak, ako má, úplne prirodzene. A v stave pohotovosti proste je nastavený na to prežitie. A keď si to vlastne prenesieme na ten pôrod, tak žena, častokrát taký klasický prípad, žene začne pôrod, je v domácom prostredí, všetko krásne prebieha, rozbieha sa a keď sa vlastne rodičia rozhodnú ísť do pôrodnice, tak prídu tam a tam sa väčšinou stane to, že ženu zoberú na prvotné vyšetrenia a ten sprievod vlastne ostane niekde na chodbe. Čiže žena sa dostane vlastne do cudzieho prostredia medzi cudzích ľudí, kde je kopec prístrojov, nástrojov. A reflektory. Potrebuje sa tam vyzliekať. Áno, vyzlieka sa tam pred cudzími ľuďmi, ukazuje tie najintimnejšie partie. A vlastne celá táto situácia častokrát spôsobí to, že žena sa vlastne automaticky prepne do toho stavu pohotovosti vo svojom tele. Reguluje to vlastne náš autonómny nervový systém, ktorý je vlastne neovládateľný aj nejako vedome. No a to spôsobí to, že vlastne úplne ináč funguje to telo, úplne ináč fungujú hormóny. Vtedy sa vlastne stiahne krčok maternice a nevykonáva tú funkciu tak, ako by mal. Proste vtedy v tom stave pohotovosti je telo nastavené na boj, útek alebo ochormenie sa. Takto vlastne sa to telo chráni. No a z tej nemocnice nikto väčšinou neuteká, nebude tam ani bojovať, keďže ide vlastne rodiť tá žena.
a jediné, čo má to telo možnosť, je vlastne ochromiť sa. A to je vlastne to, že keď žena príde do tej pôrodnice s rozbehnutým pôrodom, tak odrazu sa to vlastne začne zastavovať, spomaľovať. Nepostupuje to, žena sa neotvára. A vtedy vlastne nastupujú tí lekári, ponúkajú rôzne liečivá, rôzne zásahy do toho pôrodu a všetko to vlastne sa komplikuje. Takže toto je vlastne ten dôvod, prečo sa mnoho tých žien dostane do situácie, kedy vlastne ten pôrod neprebieha tak prirodzene a tak normálne, ako by mal. A pre mňa je potom úplne najfascinujúcejšie to, keď my sme nakoniec ešte tak odpojení od seba, že tá žena je po pôrode schopná tomu lekárovi poďakovať a svojmu okoliu povedať, že nebyť jeho, alebo nebyť toho personálu, tak ja, alebo dieťa, alebo obidvaja zomrieme, lebo proste boli také a také komplikácie. A my si vôbec aj neuvedomujeme to, že tie komplikácie vznikli práve vďaka ním. No, nehovorím, že vo všetkých prípadoch. Určite sú niektoré patologické stavy, ktoré vďaka Bohu, že sú lekári, vedia pomôcť, ale väčšinu príbehov, ktoré aj ja som počula, tak viem presne povedať, ktorý bol moment ten, ktorý to dobabral, tak slušne povedané. Áno, presne tak. Možno by som to upravila, že nie tí lekári sú na vine, oni sa tiež vlastne snažia čo najviac pomôcť, hej. Len tá pomoc vlastne nie je taká, aká by tá žena potrebovala. Najlepšie by bolo, keď vlastne sa ten pôrod nejakým spôsobom spomalí alebo zastaví, hej, proste žena sa nejakým spôsobom neotvára podľa tých nejakých tabuliek a predstav, tak aby vlastne nezačali hneď do toho pôrodu nejako zasahovať a podávať tie nejaké liečivá a robiť nejaké iné ďalšie zákroky, ale jednoducho poskytnúť tej žene priestor, čas, nejaké ďalšie prirodzené metódy, akým spôsobom to podporiť. A takýmto spôsobom by vlastne mnoho tých komplikácií mohlo byť vyriešených alebo predísť týmto komplikáciám by bolo možné. Takže lekári tiež robia to najlepšie, čo vedia na základe toho, čo sa naučili. Takže ďalším krokom je vlastne ísť na ten začiatok, aby sa tí lekári vlastne učili naozaj tie prirodzené spôsoby a aby naozaj nadmieru neužívali takéto rôzne postupy, ktoré sú bežné teraz v spoločnosti. Možno ma opravíš, ale aká je situácia u nás na Slovensku v rámci toho? Troška sa rozvidnieva, lebo ja mám pocit, že sa tu používajú ešte stále metódy. Aj ja, keď som mala pred porodom, ten prvý, ktorý som mala v nemocnici teda, tak už vtedy som čítala, že napríklad klisterelová expresia, to je to tlačenie na brucho pri už samotnom pôrode, je už aj Svetovou zdravotníckou organizáciou označovaná ako neprospešná, pokiaľ naozaj tam nie je nejaký vážny dôvod na to ju urobiť. A mne to urobili bez akéhokoľvek vážneho dôvodu. Proste zatvorte oči, bez informovaného súhlasu a tak ďalej. Čiže mňa to veľmi prekvapilo, že Svetová zdravotnícka organizácia niečo také už v podstate už takmer zakazuje a na Slovensku realita je úplne iná. Čiže vieš mi aj možno porovnať, aká je realita vo svete a na Slovensku a či sa teda rozvidnieva na Slovensku. Áno, tak v zahraničí je vlastne tá realita už trošku lepšia, určite. A verím tomu, že sa to postupne vlastne aj dostane do viacerých tých pôrodníc aj u nás. A zatiaľ sú nejaké také svetlejšie nemocnice, také prvé vtáčiky. Vieš možno uviesť príklad pre ľudí, pre ženy, ktoré možno budú v dohľadnej dobe rodiť a necítia to úplne na domáci pôrod, že ktorá pôrodnica je taká už otvorenejšia? Áno, tak určite Stará Ľubovňa, tam sú naozaj veľmi otvorení takýmto staronovým prístupom. No a potom tiež vlastne aj Krompachy na východe Slovenska. Potom tiež viem, že napríklad Trenčín alebo tiež nová nemocnica Bory. Nej. Takže tieto nemocnice už v väčšine prípadov proste sa snažia naozaj ísť trošku tou inou cestou, prirodzenejšími pôrodmi, ale vždy to závisí aj od tých rodičov, od ich nastavenia, od ich prístupu a informácií, ktoré majú. Takže určite, aj keď som vlastne spomenula tieto pôrodnice, nespoliať sa
že keď tam prídu, tak bude všetko tak, ako si predstavujú, ale v prvom rade naozaj byť informovaná, pripraviť sa proste na ten pôrod a mať napríklad aj so sebou informovaného sprievodcu, toho partnera alebo dulu alebo niekoho iného, kto proste bude tú ženu sprevádzať a podporí ju vlastne v tých ich prianiach. Takže určite hľadať to najlepšie miesto, aké môže byť, ak chcú vlastne ženy rodiť v pôrodnici a nespoliehať sa vlastne iba na tú najbližšiu pôrodnicu, ale naozaj je možnosť aj vycestovať ďalej. A väčšine prípadov je dosť času na to ísť naozaj dosť ďalnejšie pôrodnice ako do tej najbližšej. A napríklad veľmi dobré podmienky sú v blízkych Čechách. Napríklad máme Vyškov, Setín, Havířov. Havířov je úžasný. To je taká lastovička úžasná aj v Čechách. Alebo napríklad na západe mnoho žien chodí do rakúskeho Hainburgu. A to je hneď za hranicami, čiže aj tam sa vlastne dá krásne rodiť. A v mnohých tých blízkych zahraničných pôrodniciach majú aj vaňu, takže je možnosť rodiť aj do vody. Takže to je tiež ďalšia krásna príležitosť, ako vlastne ísť na to. O tom by som mi mohla povedať viac, lebo ja, aj keď som mala teda tie svoje domáce pôrody, tak som rodila bez nejakých takýchto výmožeností, ale prečo sa teda ženy rozhodnú pre niečo také? Viem, že si aj požičiavajú medzi sebou tie pôrodné bazéniky domov a tak ďalej. Aká je výhoda možno takéhoto pôrodu pre ženu, pre dieťa celkovo? Tak voda celkovo vlastne uvoľňuje. Väčšina z nás má rado nejaký teplý kúpel. Takže, no, presne tak. Takže keď sa žena vlastne vnorí do tej vody, tak je to krásne uvoľní a tým pádom proste aj ináč môžu fungovať tie hormóny, to uvoľnenie tela a vlastne v tom uvoľnenom tele dieťatko môže jemnejšie prechádzať takisto vlastne cez tie pôrodné cesty a takisto tá teplá voda vlastne prirodzene chráni aj hrádzu. Mimo tej vody je dobré vlastne chrániť hrádzu teplým obkladom, keď bábätko vlastne vychádza a tam v tej vode je to už automaticky poskytnuté tou teplou vodou, takže ten pôrod môže byť vlastne vďaka tomu tiež krásne jemný. Super. A ešte ma niečo napadlo. Taká otázka. Lekári často strašia rôznymi vecami. Napríklad, čo ak by bolo bábätko príliš veľké, zasekne sa, alebo bude mať omotaný pupočník a tak ďalej. Tak ty ako človek, ktorý má skúsenosti, povedz mi, nakoľko je taká babica alebo dula, alebo niekto, kto sprevádza tú ženu, kompetentný pomôcť aj v takýchto situáciách? Tak v prvom rade chcem povedať, že vlastne nejaké duly pôrodnej babice nie sú vlastne zdravotnícky personál, takže nemôžu byť zodpovedné za ten pôrod. Aj zodpovedné sú stále vlastne tí rodičia, ktorí sa rozhodnú vlastne pre ten domáci pôrod. Avšak mnoho vlastne skúsených dúl a babíc vedia vlastne pomôcť aj v takýchto prípadoch. Ono, nejaké to zaseknutie v väčšine prípadov nie je žiadne zaseknutie, najmä v tých pôrodniciach, ale ide o to, že jednoducho žena potrebuje, aj to dieťatko potrebuje trošku viacej času, viacej uvoľnenia, alebo napríklad zmeniť polohu. To je častý prípad, kedy proste sa to bábätko v odzokách zasekne, že jednoducho žena je v tej klasickej polohe na chrbte, v tej pôrodnici. Takže naozaj v drvivej väčšine prípadov by pomohlo jednoducho pomôcť tej žene do inej polohy, zmeniť polohu a jednoducho by to už potom krásne išlo ďalej. A čo sa týka napríklad toho, áno? Ja len by som chcela tiež takú poznámočku, že máme taký pocit, že keď to dieťatko je v pôrodných cestách, tak ono sa tam zadusí, čo tiež nie je pravda, lebo ono vlastne ešte nedýchá. Je vyživované cez placentu a tú pupočnú šnúru, čiže to je opäť taký nejaký program, ktorý si v hlave nesieme a strašia nás vlastne, vystrašíme sa aj týmto, nie? Áno, presne tak. Ono naozaj to bábätko dýchá cez ten pupočník, cez pupočníkovú šnúru a tam vlastne získava ten kyslík. Takže keď je vlastne v tých pôrodných cestách, nie je potrebné okamžite rýchlo nejakoho dostať vonku. A to bábätko proste naozaj má ten kyslík a môže tam byť aj dlhšiu dobu, nielen tak krátko, ako si to vlastne predstavujú lekári alebo celkovú spoločnosť. No a takisto, čo sa týka vlastne toho pupočníka.
tak omotadný pupočník je naozaj úplne bežný pri pôrodoch. No, bábätiek proste má ten pupočník okolo krku, okolo telička, proste je to úplne bežné. A nepredstavuje to v väčšine prípadov naozaj žiaden problém. Napríklad aj keď je pupočník okolo krku, tak predstava je, že by sa bábätko mohlo nejako zadusiť. Ale keď sa tak reálne zoberieme, tak keď bábätko dýcha cez ten pupočník a nie cez tie pľúca, cez ten krk ako my, tak jednoducho to zadusenie tam takýmto spôsobom nie je možné. Hej. Ono to pôsobí až vtipne, keď už človek vie a troška prezrie, ale skutočne takým veciam veríme. Vlastne sme naučení im veriť. Áno. A vlastne, keď je pupočník vlastne v tej priehlbine medzi krkom a hrudníkom, tak ten pupočník je vlastne tu nachránený, keď prechádza cez tie pôrodné cesty. Takže proste nie je tam možné ho nejako extrémne stlačiť, aby cez ten pupočník neprichádzal ten kyslík. Hej. Takže keď je okolo krku, tak to je úplne v pohode. Hej. A keď sa bábätko vlastne rodí a narodí, tak jednoducho ten pupočník sa odmotá a je všetko v poriadku. A ešte ten pupočník je vlastne takej úžasnej konzistencie, že on je vlastne chránený pred nejakým silným stlačením alebo nejakým zahuzlením sa, hej. Takže naozaj aj toto je úplne v pohode. Aj to je jeden veľký mýtus spoločnosti, že by sa bábätko s obtočeným pupočníkom nejako zadusilo. Môže byť nejaký extrémny prípad, keď vlastne je ten pupočník nejako extrémne krátky, ale to je naozaj veľmi, veľmi výnimočné, že by to takto vlastne bolo. Potom mi napadli ešte také ďalšie mýty, o ktorých sa môžeme porozprávať, až keď máme takúto voľnú diskusiu na túto tému. Odtok plodovej vody. To je tiež niečo, čomu ja som verila, že ako náhle začne otekať plodová voda, rýchlo proste musí prebehnúť ten pôrod a pri druhom aj pri treťom mi tá plodová voda odtekala v podstate niekoľko dní a úplne bez stresu. Hej? A keby človek prišiel do nemocnice, hneď vlastne, keď sa to do pár hodín nespustí, tak mu to začnú vyvolávať a tak ďalej. Čiže to plodová voda. A ďalšiu otázku, to je len taká moja poznámočka, že to tiež nie je dôvod na to, aby to muselo prebehnúť hneď. A taká moja otázka na teba je taktiež pôrod placenty. Lebo predpokladám, že v nemocnici potom tú placentu, no keď sa neporodí do nejakých, hodinky, dvoch, tak opäť začnú do toho šprtať, tak to povedzme. A ako dlho to trvá pri domácom pôrode? Napríklad táto finálna fáza. Áno. Tak čo sa týka pôrodu placenty, tak ako tiež je to veľmi, veľmi individuálne a nemusí to byť do tej polhodinky alebo hodinky, ako je štandard vlastne v nemocnici. Ono veľmi závisí takisto vlastne aj táto situácia závisí od toho, ako potom prebieha ten čas po pôrode. Ideálne je, keď vlastne sa bábätko narodí, aby išlo do priameho kontaktu koža na kožu k žene. A to vlastne v žene spustí krásne hormóny, nadväzuje sa ten vzťah, vyplavuje sa prirodzený oxytocín, nie nejaký umelý. A zároveň vlastne to bábätko na tom brúšku sa po nejakom čase začne plaziť k tomu prsníku, aby sa nadojčilo. A to vlastne tiež krásne pomáha k tomu, aby sa oddelila placenta a porodila sa vlastne bez nejakých zásahov. Avšak častokrát vlastne v pôrodniciach sa to bábätko proste odniesie preč na nejaké váženie, meranie alebo proste celkovo... Vrátime vám ho o 2 hodinky. Áno, takže tie hormóny vlastne nefungujú. A to bábätko tam nespĺňa svoju funkciu v tomto procese a potom vlastne celý ten proces je narušený a nefunguje. Takže v domácom prostredí vo väčšine prípadoch proste naozaj to bábätko je pri tej mamičke, všetko krásne funguje a tá placenta sa vlastne krásne porodí. A ďalším faktorom je, že nemusíme používať vždy nejaké chemické lieky, ak to trvá dlhšie. Sú prirodzené spôsoby, akým to môže žena podporiť. Napríklad sa postaviť, ísť na toaletu. Na toaletu je proste naozaj skvelé ísť, lebo to je skvelý spôsob, ako vlastne podporiť pôrod placenty. Tam to v väčšine prípadov stále funguje, pretože tam sme vlastne prirodzene naučené pustiť to, čo má aj zvonku. Takže naozaj, keď bol nejaký v odzokách problém, že to išlo trošku pomalšie, tak naozaj na tej toalete to väčšinou išlo. A proste dá sa tak aj takýmto spôsobom podporiť, aj zmeniť polohu, alebo napríklad zakašľať. A tým pádom sa vlastne zvýši vnútrobrušný tlak.
A to môže tiež pomôcť. A takisto veľmi pomáha, keď sa vlastne bábätko prisaje na prsník, čo tiež vlastne spustí ďalšie hormóny, ďalšiu dávku. Takže nemusí sa hneď vlastne ísť do nejakých chemických liečiv alebo nejakých iných mechanických zásahov, ale jednoducho vieme pomôcť aj prirodzene. No, ja mám... A čo sa týka... Ešte keď dokončím, že čo sa týka toho času, tak naozaj je to veľmi, veľmi individuálne. Niekedy tá placenta vyjde hneď za bábätkom, niekedy to trvá trošku dlhšie, alebo napríklad bola som svedkom, alebo bola som pri pôrode, kedy vlastne placenta vyšla až po 7 hodinách od pôrodu a bolo to úplne v poriadku. Hej. Len je tam potrebné vlastne sledovať tú ženu, ako sa cíti, či je všetko OK, či tam nie je nejaká veľká strata krvi, ale ak vlastne sú tieto všetky veci v poriadku, žena sa cíti OK, tak jednoducho stačí len čakať. Takže takto. Ja som chcela len podotknúť, že ja som práve mala takú skúsenosť z pôrodnice, že mi tú placentu mechanicky v podstate vytrhli z toho brucha a tým pádom opäť silné krvácanie, no vďaka Bohu, že ste v nemocnici, lebo strašne ste krvácali a tak ďalej. A nám to naozaj v tom vedomí, v ktorom sme, ani nedojde, že čo sa stalo. Ja som tiež len po tom pôrode, proste ja som rozmýšľala, nemá to tak byť, ja neverím tomu, že, lebo ja som tam tiež išla nastavená s tým, zdravá, mladá žena, fyzicky aktívna, proste mentálne v poriadku, žiadny strach, ani zo smrti, ani z bolesti a tak ďalej a proste to, čo som tam zažila, no niekoľko týždňov rozmýšľala nad tým, nemá to tak byť. Proste, podľa mňa to tak nemá byť, nemôže, nemusí a tak ďalej. Čiže tiež som takto začala skúmať potom rôzne alternatívy. Dobre. Ďakujem pekne za túto debatu. Ja si myslím, že veľmi plodná a veľmi prospešná aj pre ľudí, ktorí si ju vypočujú. Pevne verím, že v budúcnosti si dáme ešte nejakú debatu, či už takto online alebo naživo. Sme sa rozprávali o tom, že by sme možno mohli urobiť nejakú prednášku na tému vedomý pôrod, keď budeš vedomé tehotenstvo a pôrod, keď budeš na Slovensku, takže ostávame v kontakte. Ďakujem ti veľmi pekne za prijatie môjho pozvania a prajem ti pekný deň. Ďakujem krásne takisto za pozvanie a takisto prajem krásny deň.